Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódiry slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu, som v časti expert v kapitole rekurzia, čaká ma tu posledný level. Mojou úlohou je zistiť, koľko polí predstavuje argument funkcie. To sa dá ľahko zistiť, takže spočítame počet ľavých zátvoriek. 1, 2, 3, 3. Prvým polom je to celkové pole, druhým polom je vlastne druhý prvok pola a tretím polom je štvrtý prvok pola. Tu máme komplikovanejší príklad. Tie polia sú navzájom do seba vnorené. Prázdne pole sa berie ako jedno pole samozrejme. Tu máme v hlavnom poli vložené jedno vložené pole, takže dvojka. Môže sa stať, že argumentom bude aj číslo, alebo nebude žiadny argument. Reťazec, tedy vraciame nulu. To musíme brať pri písaní nášho programu do úvahy. Tak dajme sa do práce. Toto je príklad hodný na rekurziu. How many arrays? Také musí byť meno tej funkcie. Takže funkcia dúfam, že to napíšem správne. Argumentom bude lakálna povedať, že pole, a nemusí to byť vždy pole. Ale napriek tomu to nazvem ako pole. Alebo a nechám to už tak. Takže naskôr sa predsa to len zmením. Nebolo by to logické. Dáme jednoducho argument. Nemusí to byť pole, a to by bolo metúce. Názvy parametrov, premenných, argumentov by mali byť logické. Takže zistíme si naskôr, či ten argument je pole. A na to, či niečo je pole, na to používame vstavaný objekt pole a metódu je pole. Pre daný argument. A ak to bude pole, tak niečo vykonáme. Používam teda ternárny operátor. Ak to nebude pole, tak vrátim nulu. Tu musím dať nulu, nie o. No a teraz ideme robiť to jadro. Čo sa bude diať, keď to bude pole? Tak budeme opäť používať tú metódu. Je to pole, ale v rámci metódy reduce, takže použijeme na to pole metódu reduce. Už môžeme, už vieme, že je to pole. Argument bodka, dám to na druhú, na ďalší riadok reduce a budeme tu mať akumulátor, môžeme ho nazvať je, že je to pole, ale nás bude zaujímať, koľkokrát tam to pole je, takže lepší názov bude počet a druhým argumentom bude prvok pola. Budeme tu používať šipkovú funkciu. Bude to komplikovanejšia šipková funkcia, tak
Dáme tu aj množinovú zátvorku. A potrebujeme aj úvodnú hodnotu pre ten akumulátor, počet. Keď je to pole, tak začíname jednotkou. Máme jedno pole. No a teraz ideme robiť to telo. Len tie zátvorky mám nejako čudne. Takže radius začína tu, končí tu. To by pasovalo, ale čo tu hľadá? Táto zátvorka, tá sem nepasuje. Zátvorka má byť tu okolo argumentov. Takže ideme do tela toho callbacku. Tak tu dáme si podmienku if. Ale skôr ako sa do toho dáme, aby sme nezabudli vrátiť ten akumulátor, tak ho hneď vrátime. Return počet, pretože používame množinové zátvorky a tady ten návrat nie je defaultný. No a teraz ak ten prvok, ktorým aktuálne prechádzame, iterujeme, je pole, takže to musím urobiť ináč a opäť musím použiť ten stavaný objekt array, metóda je pole a teraz budeme skúmať ten daný prvok. Opäť tu mám problém s tou zátvorkou, takže ak ten prvok, ktorým práve prechádzam, je pole, tak musíme do toho akumulátora vložiť to, čo tam už bolo, a zavolať opäť tú istú funkciu, pretože je to pole. How many arrays, a tento raz to zavoláme s tým prvkom. No a myslím, že by to malo byť hotovo. Uvidíme, koľko tam mám chyb. Takže ideme to vyskúšať. Iba chybí elegancie. Na riadku 3 očakávala sa intendácia iba 2 a našiel až 3. Takže shift a tabulátor. Takže všetko to máme vlastne posunúť o jeden tabulátor späť. Neviem, prečo sa mi to všetko takto urobilo. Ešte riadok 7, skoč tam kurzor. Až po riadok 10 vlastne. A riadok 9. Dobre, a tu musí byť medzera. Skúsime to ešte raz. A už je to aj bez chyb elegancie. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.